Vítam vás pri obrazovkách, vážení diváci. Urs Oros a Imre Andruško informovali zástupcov médií o aktuálnych udalostiach v okrese a v meste. V súčasnosti je jednou z najvýznamnejších kultúrnych otázok v našom meste výber riaditeľa Jokajho divadla. Okrem toho predsedkyňa Jokajho všeobecno vzdelávacieho a muzejného združenia Margit Kesek predstavila plány na rok 2025. Sledujte nás až do konca, dozviete sa viac. Prednosta okresného úradu v Komárne Tomáš Naď zvolal na piatok krízový štáb z dôvodu výskytu 4 ohnízk slintačky a krývačky v susednom okrese. 2 podozrenia na výskyt vírusu v komárňanskom okrese sa našťastie nepotvrdili. Krízového štábu na úrovni pracovného stretnutia sa zúčastnili zástupcovia veterinárnej správy, policajti, hasiči, finančná správa, vojaci, ako aj zložky okresného úradu, životné prostredie, krízové riadenie a lesný a pozemkový fond, keďže platí zákaz vstupu verejnosti do lesov. Nariadenia v súvislosti s vyhlásenou mimoriadnou situáciou na Slovensku sa aj v našom okrese dodržiavajú. Aktuálne informácie v súvislosti s týmto ochorením budú pravidelne zverejňované na webovej a facebookovej stránke mesta. Primátori Komárna a Komáromu spoločne zorganizovali tlačovú konferenciu o prípravách komárňanských dní a nadchádzajúcich podujatiach, ktoré patria medzi najvýznamnejšie kultúrne podujatia v meste. Tento rok pri príležitosti Jokajho 200. výročia informovali novinárov pred Jokajho sochou na nádvorí Podunajského múzea. Komárňanské dni sú dni v roku, keď sa naozaj obliekame do slávnostných šiat, hoci by sme chceli ponúkať rôzne kultúrne a iné podujatia počas celého roka, ale samozrejme v tomto období, v týchto 2 týždňoch, keďže je to už rozložené, je veľa programov s veľkou intenzitou na severnej a južnej strane. Tento rok sa začiatok trochu oneskoril, pretože Deň bitky pri Komárne pripadá na sobotu 26. apríla, keď sa koná slávnostné spoločné zasadnutie oboch mestských zastupiteľstiev a odovzdávajú sa mestské ocenenia. Tento rok sme pridali aj hviezdu pre umelcov, ktorí majú vzťah ku Komárnu a tu odhalíme pred kinom. Béla Kesek uviedol, že v súlade s tradíciou aj tento rok ponúkne podujatie pestrý a farebný program. Attila Molnár, primátor Komáromu, zdôraznil, že toto podujatie má symbolický význam a stalo sa symbolom kultúry, spolupatričnosti a lásky. Po 1. máji nás čaká víkend, ktorý bude patriť dňom starej pevnosti. 1. mája máme bežecké preteky, ale po 1. máji máme veľkú festivalovú atmosféru, ktorá je typická pre centrum mesta. To je hlavný pilier komárňanských dní, ale bude aj množstvo sprievodných podujatí. Tento rok napríklad organizátori inovujú repre pohár. Pohár, ktorý sa dá použiť viackrát, ktorý sa oplatí zobrať aj domov, keďže si pripomíname napríklad Jokajho. Ale hlavné je, že si z neho môžete stiahnuť program pomocou QR kódu. Takže ak ste tu počas festivalu a chcete sa dozvedieť ďalší program, veľmi ľahko sa k nemu dostanete cez mobilný telefón. Primátor Béla Kesek zdôraznil, že environmentálne povedomie bude aj tento rok prioritou počas podujatí komárňanských dní. V poslednom čase sme sa mnohokrát presvedčili, že počas hlavného programu festivalu sa zhromažďujú obrovské davy ľudí a že tento dav produkuje aj veľa odpadu. Preto sa snažíme tento problém riešiť zapojením mestskej spoločnosti KN Smart, aby bolo dostatok košov a takýchto miest. Ale to je v prvom rade zodpovednosť externého organizátora, ktorý to musí zabezpečiť a tiež zabezpečiť možnosť separácie. Takže tieto aspekty sa odrážajú takmer vo všetkých programoch. Okrem tradičných programov, ktoré sú z roka na rok obľúbenejšie, sa uskutoční aj množstvo sprievodných podujatí, na ktorých sa aktívne zúčastnia mestské komunity, školy, inštitúcie a mimovládne organizácie, aby bol program ešte pestrejší a rozmanitejší. Veríme, že to bude skvelá príležitosť pre obyvateľov Komárna stretnúť sa, pohostiť svojich priateľov a známych zďaleka, hostíme aj naše partnerské mesta a pre nespočetné množstvo ďalších ľudí to bude príležitosť navštíviť Komárno. Podrobný program nájdete na webovej stránke komárňanskedni.sk a na facebookovej stránke Komárňanské dni. V našom meste oslavilo 21. marca Svetový deň vody takmer 300 žiakov základných a materských škôl. Hlavným sponzorom podujatia, ktoré sa konalo na Klapkovom námestí, bola mestská vodárenská spoločnosť Komvak.
Všade vo svete, v každom jednom odvetví, či to je automobilový priemysel, či to je zdravotníctvo, je najdôležitejšia prevencia. Áno, toto podujatie je robené preto, aby sme deti upozornili na dôležitosť vážiť si pitnú vodu na Slovensku. Hlavným organizátorom podujatia, ktoré propaguje význam čistej vody pre všetkých a ochranu vodných zdrojov, je Centrum voľného času v Komárne. Immáron 6. alkalommal rendezzük meg a vízvilágnapját itt a városunk főterén a Klapkatéren. Už po 6. raz oslavujeme Svetový deň vody na hlavnom námestí nášho mesta na Klapkovom námestí, ktorý spoločne organizujú Komvak a Centrum voľného času. Pre deti z mestských škôl a škôlok sme pripravili vodné hry pod holým nebom a pre žiakov 3. a 4. ročníkov pátranie po vodných nádržiach, teda hľadanie mestských fontán s pomocou sprievodcu. Pri fontánach nájdú otázky, na tieto otázky musia nájsť správnu odpoveď a z týchto odpovedí, správnych odpovedí, okrem toho nájdú aj písmená, z ktorých musia vždy poskladať slovo. Tento rok bolo odpoveďou Komárno. A keď sa vrátia na hlavné námestie, vyhodnotíme tieto odpovede, zistíme, ktorá škola, ktorá trieda vyhrala hru s maximálnym počtom bodov. Naše darčeky sú veľmi hodnotné, preto sme tento rok trošku pridali a povedala by som, že možno to je plus, že naše deti sa vrátia do svojich škôl a škôlok s naozaj hodnotnými darčekmi. Takže majú o čo bojovať a majú za čo hľadať poklad. Iskolákba, óvodákba, tehát van miért harcolniuk és van miért keresgélniük a kincseket. Na podujatí plnom zábavy a dobrej nálady sa zúčastnilo vedenie mesta, ako aj parlamentní poslanci nášho regiónu Erik Vlček a Zuzana Matejíčková. Je radosť počuť detský džavot v uliciach mesta a že mesto naozaj žije nie len tými deťmi, ale aj tou vodou. A je skutočne pravdou, že je to už niekoľko rokov, čo sa spoločnosť Komvak, teda mestská vodáreň, snaží čo najviac vzdelávať o ochrane vody, pretože si povedzme, že sme na životnom ostrove a sme najväčšou zásobárňou pitnej vody v strednej Európe, takže aj z geopolitického hľadiska má Komárno mimoriadny význam a je radostné, že práve všetky školy v Komárne sa snažia zapojiť v čo najväčšej miere a vzdelávať deti o environmente, o tom, že treba žiť v krásnom, čistom životnom prostredí a nie zamorovať si ho rôznymi toxínmi. Takmer 1,5 hodiny trvajúca vodná súťaž sa skončila odovzdávaním cien vďaka sponzorom Mestskej vodohospodárskej spoločnosti Komvak a Nitrianskemu samosprávnemu kraju. Žiaci, ktorí oslavili Svetový deň vody, sa vrátili do školy s batohmi plnými školských potrieb. Poslanci župy a mesta usporiadali tlačovú konferenciu v miestnosti pre médiá na ulici Františkánov 26. Őrs Orosz a Imre Andruško informovali novinárov o najnovšom vývoji v župe a v meste. V súčasnosti je jednou z najdôležitejších kultúrnych otázok v našom meste voľba riaditeľa Jókaiho divadla. A 7-tagú választási bizottságot Becse Norbert vezette, képviselőként Bauer Ildikó. 7-člennej volebnej komisii predsedal Norbert Beče. Jeho zástupcami boli Ildikó Bauer, Otakar Klein, primátor Nových Zámkov a ja. Okrem toho účasť prijali aj odborní garanti Géza Hyžňan a Silvia Detvajová z úradu Nitrianskeho samosprávneho kraja a za divadlo Viktor Sabo. Môžem povedať, že všeobecným konsenzom 6:1 bol nakoniec zvolený Tamáš Gál, ktorý už bol aj na poslednom zasadnutí NSK oficiálne vymenovaný za riaditeľa. Akit a mostani megyegyűlésen hivatalosan is kineveztünk igazgatónak. Voľby na nové 5-ročné funkčné obdobie budú vyhlásené v polovici mája aj v regionálnom kultúrnom centre. Funkčné obdobie súčasnej riaditeľky Viery Vlčkovej sa končí v júli. Egyelőre a választó bizottságban a szövetség csapata. Tým aliancie má zatiaľ 3 členov v 7-člennom výbore. Bol by som rád, keby táto inštitúcia urobila malú zmenu vo svojej vízii v prospech všetkých komunít, ktoré tu žijú. Egy picit lehetne változtatni a jövőképén minden itt élő közösség javára. Cenu Nitrianskej župy za celoživotné dielo tento rok získala docentka Katalin Vatkerty, ktorá sa vo svojej práci okrem iného venuje dejinám reslovakizácie a výmene obyvateľstva. Most született meg a döntés, most lett jogerős, hogy Katalin asszonyt tüntetjük ki, illetve ő lesz az idei. Práve padlo rozhodnutie, práve sa stalo definitívnym, že pani Katalin bude ocenená a stane sa tohtoročnou laureátkou maďarskej národnosti ceny Nitrianskej župy za celoživotné
životné dielo. To, že sa to môže udiať a že po profesorovi Šandorovi Albertovi sme mohli oceniť aj doktora Pála Violu, váženého občana mesta Komárno, a teraz toto prestížne ocenenie putuje do Nových Zámkov. Myslím si, že to má symbolickú hodnotu posolstva. Na jednej strane je to aj vďaka tomu, že sa zlepšila naša pozícia v nitrianskej župe, takže môžeme aj v týchto symbolických otázkach vykazovať dobré výsledky a dobre spolupracovať s našimi slovenskými kolegami. Felmutatni szép eredményeket és jól együttműködni a szlovák kollégákkal. Župný a mestský radca Imre Andruško informoval o výberových konaniach na modernizáciu lekárskych ordinácií. Az államnak köszönhetően minden megye kap egy nagyon komoly pénzcsomagot. Vďaka štátu dostane každý okres veľmi významný balík peňazí. Pre nitriansku župu je to 3,5 milióna eur, o ktoré sa môžu uchádzať lekári a zdravotnícki pracovníci, ktorí prevádzkujú ordináciu. Odhadujem, že pôjde o sumu 30 000 eur na jednu ordináciu. Nitriansky samosprávny kraj sa zaviaže, že vypíše výzvu na predkladanie žiadostí, príjme žiadosti, vyhodnotí ich a následne peniaze prevedie. 30 000 eurám bude spolúčasť vo výške 8%, čo je 2400 eur. A k týmto 2400 eurám bude ešte vyše 27 000 eur. Chcel by som vyzvať všetkých v Komárne, v okolí Komárna, aby využili túto možnosť. Bude možné zmodernizovať približne 100 až 120 ordinácií v celej nitrianskej župe. Ak sa na to pozriem v pomere k počtu obyvateľov, tak v okrese Komárno je asi 20 ordinácií. Zmena župného rozpočtu má významný vplyv na inštitúcie nášho mesta. Podrobnejšie informácie o tom podal Imre Andruško. Mostani testületi ülésen módosítottuk a megye költségvetését. Na nedávnom zasadnutí zastupiteľstva sme zmenili rozpočet župy a schválili úverový rámec vo výške 25 miliónov eur. Chcel by som zdôrazniť, že ide o úverovú linku, pretože v súčasnosti sa nevyčerpá celá, musí sa vyčerpať do roku 2028 a z týchto dvoch balíkov dostanú prostriedky aj inštitúcie v Komárne. Chcel by som vyzdvihnúť Jokajho divadlo, ktoré dostane 100 000 eur na modernizáciu divadla a opravu podkrovia, a do tohto balíka bolo zaradených aj niekoľko škôl. Jednou z nich je Lodeničiarska škola. Práve jej odovzdali nové dielne, bola to investícia za 3,5 milióna eur, ale chýbajú parkovacie miesta pre učiteľov, preto sa pred školou buduje parkovisko za niekoľko 100 000 eur. Rovnako aj odborná škola na Budovateľskej ulici dostane 100 000 eur na zlepšenie energetickej efektívnosti budovy. Energiahatékonyságának a növelésére. O ďalšom dianí v rámci Nitrianskeho samosprávneho kraja v súvislosti s financovaním kultúry, športu, cestovného ruchu a kultúrneho dedičstva budú poslanci prostredníctvom novinárov informovať verejnosť už čoskoro. Komárno sa aj tento rok zapojilo do iniciatívy Hodina zeme. V sobotu 22. marca sa centrum mesta, námestie pred radnicou a pešia zóna zahalili do tmy. O 8:30 večer zhasli svetlá na Klapkovom námestí. Centrum mesta sa na hodinu ponorilo do tmy. Samospráva mesta už dlhé roky kladie dôraz na ochranu životného prostredia a úsporu energie. V Komárne sa snažíme spotrebovať čo najmenej energie, aj to, čo v najčistejšej forme. Z toho vyplýva, že aj našim obyvateľom pripomíname, aby energiou čo najviac šetrili, pretože v každej domácnosti možno nájsť spôsob, ako spotrebovať menej, zhasnúť nepotrebné svetlá. Existujú však ďalšie, energeticky ešte úspornejšie spôsoby. Napríklad v Komárne sme nedávno vymenili pouličné osvetlenie. V skutočnosti boli obnovené 2/3 zo 4000 svietidiel a vďaka tomu sa spotreba znížila na polovicu. Využívame každú príležitosť, aby sme ušetrili a čo najefektívnejšie sa starali o životné prostredie. A iniciatíva Hodina zeme je symbolickým spôsobom, ako upozorniť žiakov, rodičov, rodiny a komárňanov na to, že aj pre rodiny, rovnako ako obec, je najlepšie šetriť, venovať tomu pozornosť. Je to samozrejme veľmi dôležité aj z finančného hľadiska, ale predovšetkým sa musíme starať o naše životné prostredie. Je to naše mesto a ak sa oň budeme patrične starať, môžeme ho odovzdať budúcim generáciám čisté, energeticky úsporné a zachované. Tak ako mnohým iným veciam, aj environmentálne zodpovednému správaniu sa v prvom rade naučíme v rodine.
A környezettudatosság a családon belül mindenképpen fontos, tehát én úgy gondolom, hogy a szülőknek elsősorban jó példával kell. Environmentálne povedomie v rodine je určite dôležité a myslím si, že predovšetkým rodičia musia ísť dobrým príkladom svojim deťom. Deti budú nasledovať príklad svojich rodičov. Tak je to aj u nás. Udržiavanie čistoty a separovaný zber odpadu je v našej rodine samozrejmosťou. Takto to robíme my a verím, že deti to nie len vidia, ale aj nasledujú a budú to robiť aj v budúcnosti. Ak sa túto iniciatívu podarí spojiť so svetovou kampaňou, ktorá pomôže ľuďom viac premýšľať o význame ochrany životného prostredia, potom je to dobrá vec, ktorú treba podporiť. Jobban belegondolnak abba, hogy mennyire fontos a környezetvédelem, akkor azt gondolom, ez egy jó kezdeményezés, és megéri vele foglalkozni. Iniciatíva Hodina Zeme je čoraz populárnejšia a jej základnú myšlienku v priebehu rokov obohatilo množstvo nových myšlienok a víziev. Do kampane sa každoročne zapája takmer 200 krajín sveta a v rámci nej na 60 minút zhasnú dekoratívne osvetlenie na takmer 20 000 budovách a objektoch sveta. V sále Alapi Ďulu v Podunajskom múzeu sa konalo výročné zhromaždenie predsedníctva Jókaiho vzdelávacieho a muzejného spolku. Na podujatí primátor Béla Kesek upozornil na prepojenie Jókaiho a gastronómie. Členom predstavenstva odovzdal Jókaiho obľúbené víno a čokoládu Tímea, inšpirovanú slávnym spisovateľom. Povedal, že cieľom mesta je, aby si každý počas spomienkového roka našiel spojenie s Jókaiom. A polgári társulások egyik feladata, hogy évente. Jednou z úloh občianskeho združenia je usporiadať výročné valné zhromaždenie, na ktorom informuje svojich členov a verejnosť o vykonanej práci a schvaľuje plány do budúcnosti. Môžeme sa obzrieť za minulým rokom a povedať, že to bol bohatý a zmysluplný rok. Predsedníčka Jókaiho vzdelávacieho a muzejného spolku predstavila ich plány na rok 2025. Už v septembri sa začali pripravovať na dvojsté výročie narodenia Jókaiho, ktoré obohatí kultúrny život nášho mesta o špeciálne podujatia. A 2025-ös év az többszörösen jubileumi év az Egyesület számára, hiszen Jókai Mór születésének 200. évfordulója. Rok 2025 je pre združenie jubilejným rokom, pretože tento rok bol vyhlásený za Jókaiho pamätný rok na počesť 200. výročia narodenia Móra Jókaiho. Na tento rok sa pripravujeme už od jesene minulého roka, teda od septembra, keďže podujatia sa konajú začiatkom roka. Okrem toho si tento rok pripomenieme aj 25. výročie obnovenia činnosti združenia a v neposlednom rade by sme 10. októbra chceli odhaliť pamätnú tabuľu na pamiatku doktora Zoltána Szénásiho, čestného predsedu združenia, ktorý by oslávil 100 rokov. Szénási Zoltán az Egyesület örökös tiszteletbeli elnöke emlékére, hiszen akkor tölteni be majd a 100. évét. Pri príležitosti Jókaiho 200. výročia narodenia si reformovaná cirkev 18. februára pripomenula spisovateľa kvalitným programom a 22. februára sa konalo odborné literárne sympózium, na ktorom sa renomovaní odborníci podelili o svoje myšlienky o Jókaihovi. Ez a két rendezvény már megvolt, ezt végül is a közgyűlés tájékoztattuk. Takže tieto dve podujatia sa už uskutočnili, informovali sme o nich a okrem toho zhromaždenie schválilo ďalšie podujatia na tento rok, ktoré súvisia s Jókaiho pamätným rokom. 15. maja sa uskutoční krst knihy, čo je tiež veľmi zaujímavé, pretože sme o tom rokovali s autorom ešte pred vydaním knihy, ale vedeli sme, že bude vydaná. Je to kniha pre študentov o Mórovi Jókai a budeme mať krst knihy a budete si ju môcť kúpiť a nechať si ju podpísať. Könyvbemutatót tartunk, illetve meg lehet majd vásárolni a könyvet, illetve dedikáltatni. Členovia urobia všetko preto, aby priebežne počas celého spomienkového roka ponúkali verejnosti v Komárne rôzne aktivity. Június 6-án egy előadás arról, hogy 1925-ben a centenáriumi ünnepségeket hogyan ünnepelte. Dňa 6. júna sa uskutočnila prednáška o tom, ako oslavovali storočnicu v roku 1925 spolu Komárno aj Komárom, pretože po Trianone v Maďarsku boli možno ešte väčšie oslavy ako u nás. Ale Komárno si toto výročie pripomenulo aj tu. A to okrem škôl v meste, občianske organizácie a samotné mesto,
Veľmi aktívne pripravujú podujatia na tento rok a my sa tiež zapájame a spolu s mestom pripravujeme minisochy, ktoré budú umiestnené v meste a dlažobné kocky s citátmi z diel Móra Jókaiho v maďarskom a slovenskom jazyku. Elhelyezésre kerülnek a városban, és járdakövek is Jókai Mór idézeteivel magyar, illetve szlovák nyelven is. Nedávno sa konali majstrovstvá okresu v basketbale študentov stredných škôl. Turnaj organizovalo gymnázium Ľudovita Jaroslava Šuleka. V kvalitnom zápase sa na najvyšší stupienok postavilo družstvo zo Šulekovho gymnázia. Druhé miesto obsadili basketbalisti Šejeho gymnázia a tretie miesto hráči strednej priemyselnej školy strojníckej a elektrotechnickej. Štvrté miesto obsadilo družstvo zo súkromnej strednej odbornej školy v Kolárove. Poslanec Európskeho parlamentu Tamáš Dojč bol nedávno hosťom Šejeho gymnázia, kde mal prednášku pre študentov. Na stretnutí, ktoré sa konalo vo vestibule inštitúcie, privítal poslanca Európskeho parlamentu z Maďarska riaditeľ inštitúcie Imre Andruško, ktorý predstavil hlavné etapy politickej kariéry Tamáša Dojča. Počas takmer hodinovej prezentácie europoslanec, ktorý je poslancom Európskeho parlamentu od roku 2009, predstavil hlavné piliere a najdôležitejšie inštitúcie Európskej únie, ktorú tvorí 27 krajín. Vysvetlil, že obraz Európskej únie vychádza z názoru, ktorý prevláda od 16. storočia, že ide o jeden z najrozvinutejších regiónov na svete. Hoci sa odvtedy geopolitická, hospodárska a vojenská štruktúra sveta výrazne zmenila, obraz únie naďalej určuje jej prístup a zostáva jedným z najvplyvnejších regiónov na svete. Na záver prezentácie Tamáš Dojč uviedol, že napriek občasným nezhodám medzi členskými štátmi má európska spolupráca veľký potenciál. Skupina detí zo základnej školy na ulici Práce sa 22. marca pri príležitosti Hodiny Zeme vybrala na spoločnú prechádzku alebo beh. K mnohým sa pridali aj ich rodičia. Z kajakárne komárňanského kajak-kanoe klubu vyrazili k brehom mŕtvého ramena Váhu. Program Hodiny Zeme je verejnosti známy najmä tým, že sa večer vypínajú svetlá na verejných budovách a pamiatkách, ale tento program má veľa podprogramov a tak sme si vybrali jeden z nich. A to stráviť hodinu v prírode a behať alebo sa prejsť po brehu rieky, čo je v Komárne prirodzené, pretože sú tu výborné podmienky. Deti cestou zbierali pečiatky a potom sa stretli na mŕtvom ramene Váhu s predškolákmi, ktorí majú záujem o základnú školu na ulici Práce. Spoločne si súčasní a budúci žiaci zašportovali. Iskolánk programjában kiemelt szerepet kap az egészségtudatos és a környezet. Zdravé a environmentálne povedomie je kľúčovou súčasťou programu našej školy a minulý rok sme sa prvýkrát zapojili do programu Hodina Zeme, pretože okrem separovaného zberu odpadu v škole, kompostovania a šetrenia energie sme si boli vedomí, že táto akcia ukáže deťom aj iný spôsob uvažovania o tom, čo môžeme robiť pre našu planétu. Školský program Hýb sa s nami mal dobrý ohlas. Tí, ktorí absolvovali vzdialenosť, dostali darček. Mená výhercov najhodnotnejších cien boli vyžrebované. Nikto neodišiel s prázdnymi rukami, ale najväčším darčekom bola určite radosť z pohybu na čerstvom vzduchu a v nádhernej scenérii rieky Váh a jej mŕtvého ramena.
Stredná odborná škola obchodu a služieb na Budovateľskej ulici pokračuje v dlhoročnej tradícii úspešných medzinárodných projektov. Ten, o ktorom teraz bude reč, je, dá sa povedať, výnimočný. Z ďalekého Francúzska prišli do Komárna dvaja majstri kuchári cukrári. Celý týždeň varili spolu s našimi žiakmi a piatok si vyhradili na to, aby učili variť učiteľov. Od roku 2019 naša škola spolupracuje s francúzskou odbornou školou. Posielame tam študentov na viactýždňovú prax a oni zas prichádzajú k nám. Tento rok sme sa rozhodli na miesto študentov pozvať renomovaných pedagógov. Je veľmi dôležité, aby sme videli, ako to robia v iných krajinách. Szóval igazából én amellett, hogy matematika, magyar nyelv és irodalomszakos tanár vagyok, nagyon is érdekel a gasztronómia. Som síce učiteľom matematiky a maďarského jazyka a literatúry, ale veľmi ma zaujíma aj gastronómia. Aj doma sa často chopím iniciatívy v kuchyni, rád varím a pečiem, takže práve toto ma motivovalo k tomu, aby som sa prihlásil na tento kurz. Nesklamali ma, pracovali sme s vynikajúcimi šéfkuchármi, celý deň tu panovala skvelá atmosféra a najväčším prínosom je, že tieto nové zručnosti a recepty budem vedieť doma zúročiť. Hlavnou motiváciou bolo, že ich budem vedieť pripraviť pre mojich blízkych. Én személy szerint mindig nagyon szerettem a francia konyhát, és nagyon szerencsésnek érzem magam, hogy lehetőséget kaptam arra. Ja osobne som vždy milovala francúzsku kuchyňu a je pre mňa veľkým potešením, že som mala možnosť naučiť sa pripravovať rôzne francúzske špeciality. Myslím si, že pre nás všetkých to okrem množstva nových vedomostí prinieslo aj veľa pekných zážitkov. Konkrétan croissant készítettünk, briost. Pripravovali sme croissanty, briošky a makronky. Kuchári zas varili rôzne krémové polievky. Szakácsok pedig különböző krémleveseket készítettek el. Valójában nem is volt kérdés, hogy jelentkezzek-e vagy ne erre a közös főzésre, mert egyrészt ilyen irányzatú szakközépiskola vagyunk, és már úgy gondoltam, hogy én vagyok a igazgatója, akkor jó, hogyha én is azért tudom és látom és értek hozzá valamennyire, és nagyon szeretek otthon is. Vôbec nebolo otázne, či sa tohto spoločného varenia zúčastním, veď jednak sme odbornou školou zameranou na tieto odbory a som toho názoru, že ako jej riaditeľ by som do určitej miery mal poznať, vidieť a rozumieť týmto veciam. Aj doma so svojou rodinou veľmi rád varím a pečiem, takže keď sa naskytla príležitosť pracovať spolu s takýmito dvoma majstrami, s kuchárom a pekárom z Francúzska, rád som túto príležitosť využil. Robili sme veľa zaujímavých vecí, croissanty, briošky, buchty, rôzne pečivo, pekárenské výrobky, ale aj hlavné jedlá. Všetko to bolo veľmi zaujímavé a myslím, že to každému dalo veľa nových skúseností. Milí diváci, ak chcete získať viac aktuálnych informácií o našom meste, sledujte naše stránky na Instagrame a TikToku, ktoré nájdete pod názvom TV Komárno a našu web stránku www.komora.sk. Ďakujeme za vašu priazeň, zostaňte s nami aj o týždeň. Dovidenia.